15. Thank you.
como pitorrón antes que chi. O žabkách, ktorá je súčasťou ich predstavenia Na močiari. A ja prezradím, že práve dnes sa zúčastnili regionálnej súťažnej prehliadky detských divadiel a s touto inscenáciou získali prvé miesto, takže budú naše mesto. Takže budú nás reprezentovať na krajských súťažiach. Takže ešte raz srdečne vám želám. Čas letí ako vtáci nedozierni, povedal básnik. Muž a mal pravdu. Rok sa stretol s rokom a my sa opäť stretávame v tento pre vás taký krásny a verím, že aj významný a vzácny deň. Deň učiteľov. Bude síce o pár dní, ale my ho už dnes spoločne oslávime spolu v Dome kultúry. Pripravili sme pre vás peknú slávnosť. Slávnosť, ktorou vás chceme pozdraviť a predovšetkým vám poďakovať za vašu obetavosť, za vašu lásku, trpezlivosť a zanietenie, s akými sa venujete našim deťom. Či už tým najmenším, maličkým škôlkach, alebo v školách tým starším a už múdrejším, ale aj deťom, ktoré sú talentované a navštevujú naše dve základné umelecké školy. Nuž a tých najúspešnejších z vás a najlepších dnes podvečer aj oceníme. Skôr, než sa tak stane, poprosím o slávnostný príhovor pána primátora Milana Guru, ktorého medzi nami srdečne vítame s manželkou. Nech sa páči, pán primátor. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás všetkých privítal a pozdravil dnešný pre vás tak slávnostný deň. 28. marec, deň narodenia velikána pedagogiky Jána Amosa Komenského,
je od roku 1955 zároveň sviatok všetkých učiteľov. A práve v tento sviatočný deň sa vám chcem poďakovať za vašu zodpovednú a namáhavú prácu. Dovolte mi, aby som vám vyjadril niekoľkými slovami poďakovanie za vaše úsilie o vzdelanie a výchovu našich detí. Výchova a formovanie dorastajúcich pokolení je tou najušľachtilejšou prácou, ba priam poslaním, a vy ste jej venovali nielen pracovný, ale často aj svoj voľný čas. Dennodenne uspokojujete túžby našich detí po poznaní, vedomostiach, zručnostiach. Priam s cítom umelca prikladáte kamienok ku kamienku do tej prekrásnej mozaiky, ktorú nazývame osobnosť človeka. Vidieť, ako sa menia z detí na sebavedomých, vzdelaných, mladých ľudí. A až po rokoch si obvykle uvedomíme, že škola nám dala viac, ako sme si ako žiaci a študenti boli ochotní priznať. V prvom rade vedomosť, bez ktorých by sme sa asi iba ťažko pretlkali životom. Ale tiež nezabudnutelné spomienky na školské časy. Zásluhu na to, že tie vedomosti máme, máte predovšetko vy. Aj naše mestské školy dosahujú výraznú kvalitu vyučovania len vďaka pedagógom, ktorí robili a robia všetko preto, aby si naše deti odniesli čo najviac vedomostí a boli čo najlepšie pripravení pre život. Za to vám patrí naša úprimná vďaka. Dámy a páni, každý dobrý pedagóg dostáva od života obrovskú satisfakciu v podobe pocitu šťastia a spokojnosti s úspechov svojich žiakov. Do osudu, ktorých sa zapísal aj on. Prajem vám preto do ďalšej práce, pevné zdravie a radosť úspechov vašich žiakov. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne pán primátorovi za jeho príhovor a na pódium pozvám ešte aj vedúceho odboru školstva, kultúry, mládeže a športu, pána Mariana Fúrika, nech sa páči. Vážení a ctení hostia, je naozaj veľmi milou a významnou tradíciou, že mesto Čaca každoročne ocení svojich najlepších pedagógov. V tomto roku sme sa stretli, aby sme vám poďakovali, vzdali úctu za to, čo ste urobili počas svojho dlhého života, za vaše desiatky rokov obetavej, krásnej práce. Nepochybne ste vychovali množstvo krásnych mladých ľudí a práve za to vás dnes chceme oceniť. Dnes oceníme učiteľov základných škôl, učiteľov materských a základných umeleckých škôl a v tretej časti sa poďakujeme aj pedagógom, ktorí sú už toho času na dôchodku. Takže najskôr by som poprosila o fotoprezentáciu pedagógov zo základných škôl. Ďakujem pekne.
vyslúžiť váš potlesk. A ako sme mali možnosť vidieť, sú nepochybne nielen vynikajúcimi učiteľkami, ale aj priateľkami svojich žiakov, majú športového ducha, zmysel pre krásu, aj zmysel pre humor. A to je naozaj veľmi cenné. Takže ja ich medzi nami všetky srdečne vítam a dovolte mi teraz, aby som postupne pozvala ocenené dámy na pódium. Takže najskôr poprosím pani učiteľku, magistru Annu Šustekovú, ktorá pôsobí na základnej škole a v materskej škole Čaci Horelci. Nech sa páči. A poprosím pána primátora, aby odovzdal za mesto Čaca plaketu Jana Amosa Komenského za obetavú prácu v školstve na pôde mesta Čaca. Pamätný list a publikáciu odovzdáva vedúci odboru školstva, pán Marián Kúr. Na pódium ďalej pozývam pani učiteľku magistru Jarmilu Larišovú, ktorá pôsobí na základnej škole a materskej škole Čaca pod Závoz. Nech sa páči. Pódiu je už pripravená pani učiteľka magistra Magdalena Kocúrková, ktorá pôsobí na základnej škole na ulici Milana Rastislava Štefánika. V škole pôsobí aj pani učiteľka magistra Miroslava Pišteková. Nech sa páči. Zo základnej školy, ktorá sídli na Rázusovej ulici v Čaci, privítame dve dámy. Najskôr pani učiteľku magistru Annu Bugalovú. Pôsobí pani učiteľka magistra Eva Máčiková. Školy v Čaci Milošovej príde medzi nás pani vychovávateľka Eva Klieštiková. Nech sa páči.
poprosím a pozvem na pódium pani učiteľku magistru Danicu Takáčovú, ktorá pôsobí na základnej škole Jana Amosa Komenského. Završí pani učiteľka magistra Dáša Virtusová, ktorá tiež pôsobí na uvedenej škole. Ja som povedala, že ocenené pôsobia už niekoľko desaťročí vo svojom povolaní, ale myslím, že ako sa na ne pozeráme, sú to také krásne dámy, vitálne, plné energie, takže vyzerá to, že za tú školskú katedru, ako keby sa postavil len pred pár rokmi. Všetkým oceneným pedagógom zo základných škôl ešte raz srdečne blahoželáme, prajeme vám veľa šťastia a radosti najmä zo svojich žiakov, ale aj vo svojich rodinách. Ďakujeme vám. Školských hlavíc, kde už musíme byť disciplinovanejší, pozornejší a poslušnejší, sa teraz vyberieme do materských škôl medzi tých našich najmenších. Tu tiež zažívame veľa radosti, krásy, potešenia a hravosti, pretože práve o tom je práca týchto učiteľiek. Poprosím videoprezentáciu ocenených dám. Pedagógov, ktorí pôsobia na základných umeleckých školách. Thank you.
aj v tejto skupine máme len dámy a ja ich teraz pozvem na pódium. Takže najskôr poprosím pani učiteľku Annu Liščákovú, ktorá pôsobí v materskej škole na ulici Jana Krále. Nech sa páči. Pani učiteľku, alebo ak chcete aj mamičku tých malých detí, lebo oni ich často zvyknú nazývať mamičkami. Takže poprosím pani Boženu Sikorovú, nech sa páči. Pozývam ďalej medzi nás pani učiteľku magistru Vlastu Pijákovú, ktorá pôsobí v materskej škole na ulici SMP. Nech sa páči. Jana Amosa Komenského za obetavú prácu v školstve patrí aj pani učiteľke magistre Janke Papíkovej, ktorá tiež pôsobí v materskej škole na ulici SMP. Učiteľky sú talentované a možno keď výjdu zo škôlky, tak sa prihlásia na základné umelecké školy, ktoré máme v Čaci dve. A ja vítam medzi nami dve pani učiteľky, najskôr pani Olgu Šimaškovú, ktorá pôsobí na základné umelecké škole Jozefa Tkačára, ktorá sa venuje divadlu a umeleckému prejavu a ktorá je tiež jednou z pedagogičiek dramatického odboru na tejto škole. A pracuje práve aj s divadelným súborom Eva. Zavrie pani učiteľka magistra Irina Školníková, ktorá pôsobí na základnej umeleckej škole na ulici Milana Rastislava Štefánika. Nech sa páči. Želáme oceneným pedagogičkám, prajeme im veľa šťastia a radosti, jednak s tými najmenšími ratolestiami, ale aj s našimi talentovanými deťmi. Ďakujeme dámy. Medzi nami dnes sedia aj pedagógovia, učitelia a učiteľky, ktoré síce už nie sú aktívne v službe, ako sa to medzi nami ešte zamestnaným nehovorí, ale ktorí majú za sebou tiež krásnu pedagogickú a dlhodobú prax.
Sú už na dôchodku, ale mnohé a mnohí sú naďalej vitálni, aktívni a podieľajú sa či už na kultúrnom alebo spoločenskom živote mesta. Aj im ako bývalým pedagógom patrí naša úcta a poďakovanie. Pozveme o malú chvíľu na pódium troch pedagógov, ktorí už sú toho času na dôchodku, no najskôr poprosím o videoprezentáciu ich osobnosti. Čierno-bielých fotografií a tých našich mladých liet, lebo naozaj povedzme si, keď sme boli mladí, tak bolo všetko krásne a úsmevné. Takže dovolte mi, vážení priatelia a milí hostia, pozvať opatrne, keď sa nestalo, to je dobré, pozývam na pódium najskôr pána učiteľa, magistra Štefana Bakanca, ktorý pôsobil na základnej škole na ulici Milana Rastislava Štefánika. Miroslavu Minárikovú, ktorá pôsobila na základnej škole Rastislava Štefánika. Ktorá pôsobila na základnej škole v Čanci Horelici. Thank you.
Ja ešte chcem zaželať nielen oceneným, ktorí sme pred malou chvíľočkou takto krásne odprevadili z pódia, ale zaželať a poďakovať všetkým oceneným pedagógom, ale najmä chcem vám zaželať, aby ste všetci, keď už budete na tom dôchodkovom veku, aby ste niečo pekné, podobné, krásne zažili a aby tie deti stále na vás spomínali. Už a teraz nebudem ďakovať len ja, ale poďakovať sa príde aj pani učiteľka, magistra Dáša Virtusová a príde zasa poďakovať v mene vás, ocenených. Takže nech sa páči, pozývam vás na pódium. Ani neviem, ako mám začať, pretože som si to síce napísala, nezobrala okuliare. Takže čo uvidím, to prečítam. A čo neuvidím, tak si nejako domyslím. Ale vážne, vážený pán primátor, milé kolegyne, vážené kolegyne, vážení kolegovia, možno práve v tento deň sa oveľa viac zamýšľame nad našim povolaním, viac ako inokedy. Uvažujeme, prečo sme si ho vybrali a či nám stojí za tú námahu. Učiteľské povolanie patrí k profesiám, ktoré si vyžadujú neustále nasadenie, vyžadujú si celého človeka, to asi hovorím každému zo srdca. A nejdem ani hovoriť o tom, že aké je postavenie učiteľa v našej spoločnosti. A preto o to viac nás teší záujem hlavne predstaviteľov nášho mesta, teda aj váš, pán primátor, o úroveň výchovno-vzdelávacieho procesu na školách a školských zariadeniach a vôbec všeobecný záujem o pracovníkov školstva. Ďakujeme za vašu podporu, za ochotu, za snahu pri vytváraní čo najlepších pracovných podmienok. V neposlednom rade si dovolím v mene nás všetkých, ktorí sme tu stáli a triasli sa nám nohy, poďakovať, že ste ocenili našu prácu a môžem povedať, myslím si, že nielen za seba, ale aj za nás všetkých, že povolanie, ktoré sme si vybrali, nie len našim povolaním, ale rozhodne aj poslaním. Ďakujem. Slovo teraz odovzdám vedúcemu odboru školstva, kultúry, mládeže a športu, pánu Marianovi Furikovi. Nech sa páči. Vážené dámy, vážení páni, nie som nejak zástanca a ani to neviem nejakých veľkých vzletných slov, väčšinou na takýchto slávnostiach sa hovoria veľké slova. Ja skôr trošku tak prozaickejšie začnem. Už tu odznelo, že školstvo, vzdelanie by malo mať svoje postavenie spoločnosti. Všetci dobre vieme, ja sám som 33 rokov učil a viem, že to postavenie učiteľa a vôbec postavenie vzdelania v tej spoločnosti nie je na takej vážnej priečke, ako by malo byť. Veď vlastne ste to dokázali aj vy v tých posledných mesiacoch, keď ste sa dožadovali trošku väčšej pozornosti tej spoločnosti k vzdelaniu, k školstvu, k učiteľom. Vedzte, že tu my v meste sa snažíme o to, aby to školstvo fungovalo čo na najlepšej úrovni. Veď vy ste vlastne taká, keď vás zoberieme spolu všetky tie školy a to naše zariadenie, tak vlastne tu pracuje takmer 500 ľudí v našich školách, z toho 350 pedagogických pracovníkov, teda je to nezanedbateľná časť obyvateľstva tohto mesta. A to je len v týchto školách, ktoré sú z riadovateľskej pôsobnosti mesta Čadca, však sú tu ešte stredné školy. Aby ste trošku boli v obraze, že akým spôsobom mesto môže zabezpečiť čo najlepšiu funkciu tých škôl. Myslím, že
všetci sa o to až tak príliš nezaujímate, ale to financovanie škôl je, aspoň podľa mňa, trošku zložité, zbytočne komplikované. Také dva prúdy tých financií vlastne tečú na školy, na školské zariadenia. Sú to štátne, takzvané normatívne peniaze, tie idú na základné školy a potom financujeme naše školy aj z podielových daní, teda jednoducho povedané z mestských peňazí. Vedzte, že tých našich 6 základných škôl, ktoré máme, z toho normatívneho financovania, ktoré prichádza zo štátu, vlastne by vyžila z tých 6 škôl jedna jediná. Všetky ostatné musí vlastne dofinancovávať mesto. Samozrejme, teda tá situácia nie je jednoduchá, ale my v prvom rade a aj s podporou vedenia mesta, veď sedí tu pán primátor, sa snažíme o to, aby najmä, hoci sa to zdá také trošku povrchné, materialistické, sa snažíme o to, aby ste najmä mzdové prostriedky dostali v plnej výške a myslím, že sa nestalo, aspoň za toho môjho pôsobenia, keď čo robím vedúceho oddelenia školstva, že by sme na mzdy niektorej škole alebo zariadeniu nedali to dostatočné množstvo. Ja si myslím, že taký hlavný zádrhel toho, že to školstvo až tak nefunguje, hoci opäť idem k tomu materiálnemu, je, že z toho štátneho rozpočtu neplynú také financie, aké by si školstvo zaslúžilo. Vy ste viete, že taký najlepší ukazovateľ je hrubý domáci produkt. Slovensko je krajina medzi aj svetovými, medzi európskymi krajinami, nie z najvyspelejších. A aj napriek tomu, z toho hrubého domáceho produktu takejto krajiny, ktorá nie je až taká ekonomicky silná, ide jedno z najnižších percent na školstvo, okolo 4%. V krajinách OECD je to tuším 5,7%. Vyspelejšie krajiny majú silnejšiu ekonomiku a ešte navyše aj to pomerné číslo dávajú na školstvo vyššie. Teda tu je potrebné a je sila nás, učiteľov, nás, pedagógov, v tom tu je potrebné tlačiť na to, aby ten štát trošku iným spôsobom sa postavil k školstvu. Ja si želám, aby sa ten boj, ktorý ste vlastne začali v jeseni minulého roku, ešte tak by som tomu pripomenul, aby sa to nezdalo, že nejaké jednosmerné, musím povedať, že akákoľvek politická garnitúra, ktorá tu bola po revolúcii, to nazvem, samozrejme nechce, aby sa vrátili tie úplne staré časy, 20 rokov dozadu, ale každá jedna tá politická generácia sľubovala, že so školstvom niečo spraví a myslím, že moc sa toho neudialo. Dúfajme, že tie ďalšie roky budú veľké, lebo tá spoločnosť naozaj doplatí na to, ak nedá školstvu také postavenie, aké by malo mať. Dovolte mi, vážené kolegyne, vážení kolegovia, poďakovať vám, že aj napriek tomu, že nepracujeme v tých najlepších podmienkach, poďakovať vám za vykonanú prácu, aj napriek tomu vidím a cítim, že dávate do svojej práce všetko, čo vo vás je, že staráte sa o dobrú výchovu, vzdelanie našich detí. Dovolte mi zablahoželať oceneným a už aj také signifikantné to bolo, keď sme oceňovali a vlastne vy ste najviac ocenili naše kolegyne, našich kolegov, ktorí už nepracujú, že tak som si aj pomyslel, hoci už to nemá veľmi ďaleko k dôchodku, že aspoň kvôli tomu, že takýto standing ovation by som si prijal, hoci nechce sa mi do dôchodku ísť, samozrejme,
človek sa cíti stále mladý, hoci roky nepustia. A myslím si, že aj toto ocenenie, ešte vyššie ocenenie by dostali tí naši kolegovia, keby tu sedeli tie deti, ktoré by prešli cez ruky, tak možno by sme ešte doteraz stáli a tlieskali. Teda blahoželám im a želám vám aj nám všetkým, nech sa tá práca v školstve nám dobre darí. Želám vám hodne úspechov, zdravia, entuziazmu a nech sa nám teda darí. Ďakujem. Ja si tiež myslím, že sme stále a tak väčšine mladí a myslím si, že o pedagógoch to patrí dvojnásobne, takže nech ste naozaj mladí aj telom, aj srdcom, aj dušou a nech vám to vydrží čo najdlhšie. Už ako tejto krásnej spoločenskej a slávnostnej časti dnešného programu si vám dovolíme ponúknuť darček. Myslím si, že tento darček je aj očakávaný, aj krásny, aj sme vás s ním potešili a verím, že naozaj zažijete počas nasledujúcich chvíľ veľmi príjemné, zábavné a veselé okamihy. Ja som nesmierne šťastná, že môžem aj v mene mesta Čaca, aj v mene Domu kultúry a v mene všetkých organizátorov dnešného programu medzi nami privítať nášho vzácneho a milého hostia, ktorý medzi nás príde hneď po takej malej, kratučkej technickej prestávke, pretože musíme vytiahnuť oponu a taktiež pripraviť stolík a mikrofón. A ja už môžem to meno samozrejme povedať, pretože vy ho aj viete. Takže srdečne medzi nami vítam skvelého herca, zabávača z našej susednej priateľskej Českej republiky, pána Miroslava Donutila.